Vítej u tohto videa a v tomto videu by som chcela upozorniť na jednu vec. Zajtra sa koná v Bratislave LPS show a ja spoločne s LPS Sisi 8 tam budeme. LPS show sa začína o 10, ale my tam budeme asi tak okolo 12 a končí sa o 18 a my odídeme asi trošku skorej. Na LPS show je výmenný bazár a aj ja tam budem vymieňať LPS, a ktorých vymieňam je v minulom videu, ktoré bolo teda tomu venované, a aj LPS Sisi 8 natočila video, kde vymieňa LPS. Tak môžete napísať do komentárov, ktorých by ste chceli a za čo by ste to vymenili. Aby som strašne prosila o jazvečíkov zberateľských a dogy. No, ale to už trošku odbieham od témy. Takže z LPS show bude jedno video, možno dve. No, každopádne jedno bude určite. A bude to z cesty tam a potom, jak sme tam boli. Po prípade v tom videu bude aj, že čo som si tam zamenila takto. A bude asi aj cesta odtiaľ. A to druhé video by bolo možno to, jak som si tam zamieniala, že čo som si všetko pozamieniala. Takže toto mohli byť asi všetky informácie, čo som vám chcela povedať. A vlastne ešte, ako ma teda spoznáte, budem mať teda takéto nechty, aj z LPS Sisi 8. A budem mať ešte taký sveter s macíkom, ktorý drží tak srdiečko. A mám dlhé, hnedé vlasy. To by boli asi všetky veci, podľa ktorých by ste ma mohli spoznať a všetky informácie, ktoré by som vám v tomto videu chcela povedať. Takže už poviem iba jednu vec a to je čauko!